Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás pri dnešnom poslednom štvrtom videu z tejto hry F1 2020. Čaká nás posledná zaujímavá vec, ktorú dneska spravíme v tejto hre a bude to vlastne už vec, ktorú sme už tak trošku urobili v tom predchádzajúcom videu, keď sme jazdili časovku naopak v Španielsku. A opäť to bude Španielsko, ale tentokrát v správnom smere. A ukážem vám, ako vyzerali staré verzie okruhov v Španielsku. Najskôr tá úplne prvá verzia z rokov 1991 až 99, potom tá druhá verzia z rokov 2000 až 2008, ak sa nemýlim, a potom od sezóny 2009 až po súčasnosť sa jazdí na tejto súčasnej verzii s tou nechutnou poslednou šikanou, ktorú honosne nenávidím. Takže ukážeme si všetky verzie okruhu v Španielsku a plus ešte si zajazdíme trošku vo Francúzsku. A to z toho dôvodu, pretože práve Španielsko a Francúzsko sú, ak som správne sa pozeral, jediné dva okruhy v celej hre, kde si môžete ako keby zajazdiť takú svoju vlastnú verziu okruhu. Samozrejme, Španielsko je pochopiteľné, pretože Španielsko tam má v sebe tie dva staré verzie, ktoré nie sú nejak zabarigádované múrmi a niečím, takže normálne cez ne môžete prechádzať. A Francúzsko je samo o sebe dosť veľký hlavolám, pretože vo Francúzsku sa dá nájsť hromada verzií okruhu, ale ja by som vám chcel ukázať takú svoju, moju najobľúbenejšiu verziu, ktorá by sa mne páčila vo Francúzsku. Takže každý na to bude mať iný názor, že ktorá verzia je lepšia, ale mne osobne by sa páčila tá verzia, ktorú vám ukážem. Ale najskôr dáme prednosť tomu Španielsku a potom sa pozrieme na to Francúzsko. Takže Španielsko a Francúzsko budú dve hlavné časti tohto videa. No a ja si myslím, že sa na to bez zbytočného kecania a zdržovania môžeme rovno vrhnúť. Takže keďže budeme jazdiť po svojich vlastných verziách okruhov, tak aby nevznikali žiadne kolízie, tak logicky si dáme tým pádom dáme opäť časovku na týchto dvoch okruhoch, tak poďme na to. No a opäť si zajazdíme so súčasnými monopostami. No a za koho si zajazdíme, takže už sme v podstate jazdili za úplne všetky týmy. Za úplne všetky týmy sme už jazdili v podstate. Ale nejazdili sme ešte za náš vlastný tým, to znamená za našu škodovku, a aspoň by sme si ju trošku prevetrali, že ako by svišťala naša škodovka, keby sme pokračovali ďalej v tej Mighting kariére. Takto nejak by vyzerala naša škodovka v sezóne číslo 7, keby sme v tej Mighting kariére pokračovali. Takže takto by naša mašinka vyzerala, ale ešte som ju nikdy neskúšal, teda multiplayery samozrejme áno, ale vy ste nemali tú príležitosť ju ešte vidieť na trati, ako by šlapala. Takže preto si nastavím tú realistickú rýchlosť, aby sa ponechali všetky tie upgrady, ktoré sme do nej nainštalovali. A tým pádom si vyskúšame Španielsko aj Francúzsko s našim vlastným tímom. Tak poďme na to, dámy a páni, takže vyberáme si náš vlastný tím, našu vlastnú škodovečku. A teraz potrebujeme sa dostať do Španielska, kde ho máme, tu ho máme. No a necháme si suché počasie a ideme na to, dámy a páni, ideme na to. Takže vraciame sa dnes ešte naposledy do Španielska, ale tentokrát už budeme jazdiť v správnom smere. A z každej verzie okruhu si ukážeme po dve kola, takže poďme na to. Tak, nachádzame sa v Španielsku, no a po 100 rokoch sme si zasadli do našej starej dobrej škodovečky. Už nám trošku chýbala, tak ešte aspoň nejaká tá nostalgia sa nám trošku navráti teraz vďaka nej, čo sme s ňou prežili za tých 6 sezón v Mighting kariére. Takže aspoň si ju ešte trochu vychutnáme. A keďže už teraz ideme jazdiť v správnom smere, tak už teraz môžem tak, ako aj nastavujem Španielsko, dávam 8-8, pretože je to viac menej kopcovitý technický okruh, takže tu trošku viacej prítlaku než rýchlosti je potreba. Takže fajn. A ideme na to, dámy a páni, ideme na to. Á, tu je naša stará dobrá škodovečka. Stále v dobrej forme vyzerá to byť.
Tak poďme na to. Poďme na to, dámy a páni. Takže všetko je pripravené, DRS-ko zapnuté a ideme na to. Takže najskôr si ukážeme tú súčasnú verziu, ktorá sa jazdí od sezóny 2009, pokiaľ sa nemýlim. Dáme si dve kola na tej súčasnej verzii. Vlastne je to úplne poprvý krát, čo som si vlastne vybral svoj vlastný tým do časovky, lebo ešte nikdy svoj vlastný monopostom si do časovky nevyberal, furt len reálne týmy. Teraz vôbec poprvý krát som si vybral môj vlastný tým, našu Škodovečku. Tak viac menej sa držíme toho nášho osobne najlepšieho času. Takže túto súčasnú verziu okruhu by už mal snáď každý poznať. A teraz si dáme ešte celé jedno kolo na tejto súčasnej verzii bez môjho komentára. Poďme na to. Posledná zákruta. No a tým pádom máme za sebou tie prvé dve kolá, kedy sme jazdili na tej súčasnej verzii okruhu. Teraz sa presúvame o pár rokov naspäť a teraz si ideme zajazdiť na verzii, na ktorej sa jazdilo medzi rokmi 2000 až 2008. Tak poďme na to. Tým pádom už ani jedno kolo zarátané mať nebudeme, keďže sme v časovke a tým pádom naše kolo bude nezapočítané, keď pôjdete inakšou verzou než tou správnou. Vlastne celé prvé dva sektory sú presne to isté, čo aj v tej súčasnej verzii. V podstate až po koniec tejto rovinky je to isté, lenže tentokrát nebudeme brzdiť do tejto zákruty, ale budeme brzdiť až do tejto trošku vzdialenejšej zákruty, do tejto dlhej vracačky. No a pokračujeme teraz v časti, kde je aj súčasná verzia, ale tu nejdeme brzdiť do šikán, ale ideme do tejto parádnej rýchlej sekcie, ktorá je o mnoho lepšia než tá hnusná šikana v závere. No a to je vlastne celý okruh a trval by minútu 14, ten okruh by len trval, keby sa jazdil na tejto predchádzajúcej verzii okruhu. Čo by bolo kľudník rýchle kolo. Kvôli tej šikane to kolo trvá niekedy skoro minútu 20, 6 sekúnd rozdiel okamžite. Ešte kvôli tej veľmi spomalovacej zákrute. A vlastne som zabudol spomenúť, že už od tohto roku kalendárneho, od tejto sezóny 21, už je úplne nová verzia španielskej Barcelóny, respektíve opäť zákruta číslo 10-11 je úplne prerobená, úplne inak vyzerá. A ešte aj to by sme si mohli ukázať, len samozrejme my to tu hre akože mať nebudeme, ale viem, že je to nejak takto podobne, len s tým, že to prechádza cez tú pasáž, kde je to červené, takže niečo úplne iné.
Takže blížime sa k záveru tohto druhého kola na tejto verzii. Takže tým pádom dve kola na tejto verzii máme úspešne za sebou. No a teraz ideme na tú úplne najstaršiu verziu zo sezón 1991 až 99. Tak poďme na to. V podstate prvý sektor to isté a skoro aj celý druhý sektor, len v druhom sektore bude jedna veľká zmena, keď vyjdeme na ten kopec, tam bude veľká zmena. No a tu vlastne môžete ísť úplne na plný plyn, pretože tu idete totiž hore až do tejto šikany takmer na plný plyn a plus ešte aj cez túto starú bývalú zákrutu. Takže toto všetko dohromady v jednom tom kole tej najstaršej verzii španielskej Barcelony. A samozrejme cez tieto posledné dva zákruty to zostáva. Takže ešte jedno kolo na tejto verzii. A potom si ešte ukážeme tú novú verziu od tejto sezóny 21. Proste Španielsko je výnimočné. Proste Španielsko je jediná tráť, kde si môžete zjazdiť úplne všetky verzie okruhov, ktoré kedy boli. Pretože vo Francúzsku tam vlastne sa tiež jazdí hromada iných verzií, ale Formula jazdila len ten jediný dozatiaľ. Jedinú verziu, takže tam moc na výber nemáme. Vlastne tu je výhoda, že nemusíte brzdiť do kopca po tejto zákruty doprava, ale len takto prebehnete ku tejto šikane na plný plyn takmer. A plus idete, brzdíte až tu. No a samozrejme posledné dve zákruty to isté. Toto by boli dve kola v tej úplne najstaršej verzii španielskej Barcelony. No a teraz ešte ukážeme dve kola na tej súčasnej verzii. Tým pádom tá verzia, na ktorej ešte platí tohto ročný okruh, už v podstate není súčasná, pretože kvôli tej zákrute 10 a 11 už je to opäť o niečo staršia verzia. Takže tým pádom tá tohto ročná verzia už je štvrtá verzia tohto okruhu, ktorá bola urobená. Takže vlastne prvé dva sektory bude to isté, nebude sa už brzdiť naplno do tej vracačky zákrutie číslo 10, ale zákruta číslo 10 bude prechádzať vlastne cez tú pasáž, ktorú my máme akože červenú. Toho sponzora Fly Emirates, cez tadiaľ prechádza tá nová zákruta číslo 10. Poďme na to. Takto zhruba to vyzerá. Toto je tá súčasná verzia okruhu. Takto vyzerá. No a samozrejme už bohužiaľ tento posledný sektor musíme ísť tak, ako sa jazdí aj v realite. Keď to má byť správna verzia. No a posledné kolo, čo si dáme tu v Španielsku. Už poradím 8. kolo. Opäť na tejto najnovšej verzii tejto sezóny.
posledná zákruta a sme na cieľovke a tu je konec. Uf, tak sme to zvládli, dámy a páni, tak sme to zvládli, podarilo sa. Takže ukázali sme si úplne všetky už od tejto sezóny 2021 všetky 4 verzie okruhu v španielskej Barcelóne. Tak, máme to, super. Takže túto niekde zastavíme. No a môžeme sa tým pádom presunúť do Francúzska, do Paul Ricard, kde si ukážeme moju takú osobne najkrajšiu verziu, ktorá sa mne osobne páči. Takže poďme na to. Takže späť do garáže. A neviem, či sa dá prejsť na inú trať s mojim monopostom. Áno, tu to je multiplayer car, ok, takže môže sa prejsť. Takže poďme do Francúzska. Francúzsko, áno. A áno, realistická rýchlosť. A dáme si official a ideme na to. Takže Španielsko máme za sebou, až 8 kôl sme tu dali. No a prechádzame do Francúzska, ktoré medzi divákmi nepatrí úplne medzi najobľúbenejšie európske okruhy ani v mojom prípade to neplatí, pretože Francúzsko je jedno z mojich najneobľúbenejších európskych okruhov. Už keď som prvýkrát videl náčrt toho okruhu, tak ako sa mi to nepáčilo, takže a tak sa to aj potvrdilo, bohužiaľ. Takže čo sa dá robiť? Takže sme vo Francúzsku, tu si väčšinou dávam 5-5 krídla. To je taký ideál, si myslím. No a môžeme ísť na to, len tak, aby ste vedeli porovnať túto verziu, na ktorej sa jazdí v realite, tak si to porovnáme, takže dáme si len jedno kolo na tej reálnej verzii okruhu a potom si dáme 3 kola na tej mojej vlastnej verzii Francúzska, tak poďme na to. Takže prvé kolo ešte bude také, ako keby ste ho videli v televízii a už potom tie ďalšie 3 si dáme to moje vlastné kolo, ako keby. Hneď tá prvá šikana sa mi vôbec nepáči, tá je tiež tak trošku do horizonta a vôbec nevidíte brzdný bod, čo je najhoršie, čo môže byť. Ale ja si myslím, že tá moja verzia francúzska by mohla byť o niečo viacej zaujímavejšia, však uvidíte sami, ale ešte toto prvé kolo bude, ako keby ste videli skutočné Francúzsko. Vlastne budú to 3 veľké zmeny, ktoré by som ja spravil na tomto okruhu v mojej vlastnej verzii. Takže teraz ideme už na to, takže sme na cieľovej rovinke, DRS-ko zapnuté a ideme z húru k prvej šikane, ktorá bude hneď pozmenená, pretože tá prvá šikana tá je hrozná. Ja vám ukážem svoju vlastnú prvú šikanu, tá by vyzerala takto, na plný plyn, hneď po štarte. Prvej šikane. Teraz táto časť okruhu by bola rovnaká ako v realite. Takže v podstate od tej šikany, čo som si urobil skrátku, tak vlastne by sa išlo teraz takto ako v realite až po koniec tejto rovinky. Lenže táto rovinka by bola o kuliniček kratšia a tu by ste sa museli sústrediť na brzdy na ľavoboku, pretože ja by som z toho urobil takýto huslový kľúč v tejto pasáži, keby som ja mohol vytvárať ten okruh, takže takýto huslový kľúč by som spravil, pekný. To je tá druhá zmena, no a tretia zmena príde o malú chvíľku, keď prejdeme touto dlhou tiahlou zákrutou. No a tretia zmena by bola práve tu, sa skorej brzdilo, išlo by sa do tejto vracačky, takej jednoduchšej vracačky, než je tá, čo je tam. No a
už ten záver okruhu by sa išiel podľa reality, keďže tu žiadna iná zákruta není na vymyslenie. A cieľová rovinka samozrejme to isté, pochopiteľne. Takže tak, takže teraz si vykutnete dve kola bez môjho kecania, ako by tento okruh vyzeral. V mojej vlastnej verzii. Jedno kolo by bolo zhruba o vyše 2 sekundy rýchlejšie. Keby bola táto moja vlastná verzia, tým pádom jedno kolo by malo namiesto minúty aj po minútu 28 zhruba. Takže mne by sa táto verzia páčila najviac. Skúšal som všelijaké verzie si tu nejak prejsť, ale táto by sa mi najviac páčila určite. No a čo na ňu hovoríte vy? Čo na ňu hovoríte vy, určite píšte vaše názory do komentáru, čo si o tom myslíte, prípadne, že aká verzia by sa vám páčila, pretože práve toto Francúzsko ponúka neskutočný počet tých verzií, ktoré by sa tu dali spraviť. Úplne najšialenejšia by bola, keby sa normálne išlo celou touto rovinkou naplno, pretože aj to je možnosť. To by akože bola 3-kilometrová rovinka, tým pádom najdlhšia rovinka na svete. Formulu 1, tým pádom 3 km v kuse na plný plyn ešte o kilometr dlhšie ako v Azerbajdžane. O, ježišmaria, ja som prešiel omylom. Ja som omylom prešiel správnou verziou tejto zákruty, sorry. Ale viete, že tam by som išiel skorej do tej skoršej zákruty, a ktorá by bola o trošku jednoduchšia. No čo už. Pozabudol som sa, ale nevadí, ale v predchádzajúcich dvoch kolách som to nemyslel, takže tam ste to mohli vidieť v plnej paráde. Tak dámy a páni, čo na to poviete? Takže takto by u mňa vyzerala moja vlastná verzia veľkej ceny Francúzska, ktorá pre mňa by bola o trošku viac atraktívnejšia než táto, ktorá sa jazdí v skutočnosti. Tá prvá šikana, to je totálny humus. Potom tá tretia zákruta od konca, či to je štvrtá? Či už štvrtá od konca, tak tá brutálne ťažká zase. A proste táto trojšikana po tejto dlhej rovinke mi proste nedáva žiadny zmysel absolútne. Ja by som buď išiel do toho huslového kľúča, alebo by som normálne pokračoval ďalej v tej rovinke až do jej konca. Táto trojšikana mi vôbec žiadny zmysel neprináša, takže tak. Takže čo hovoríte na tú moju vlastnú verziu Francúzska? Určite píšte do komentárov. A čo hovoríte na tie staré verzie Španielska? Spomínate si na nich? Pamätáte si ich niekto, kto sa narodil v skorších rokoch ako ja? Určite píšte do komentárov, rád si prečítam vaše názory. No a my už poďme späť do boxov, no a v podstate to môžeme aj zabaliť, pretože dámy a páni, to už je naozaj všetko dámy a páni, takže máme to za sebou, takže dnešný nabitý štvorvideový program z F1 2020 je úspešne za nami, všetky 4 videá sme úspešne zvládli, čo je super, no a tým pádom pre dnešok už naozaj končíme.
No a vlastne končíme na vyše 2 týždne, čo sa týka hrania, pretože už je to tu, dámy a páni, konečne zajtra začínajú majstrovstvá sveta v hokeji 2021 v Lotyšskej lige, na ktoré sa neskutočne teším. No a už rovno zajtra, hneď otvárací deň šampionátu, hráme o tuším 19:15 prvý zápas základnej skupiny zo 7 proti Bielorusku. A potom viem, že ešte v nedeľu hráme proti po úvodzovkách najľahšiemu súperovi a v podstate to bude naše jediné povinné víťazstvo proti Veľkej Británii, takže v nedeľu to hráme tuším 11:15 do obeda, takže veľmi dobrý čas na nedeľu a chvála Bohu ešte tesne pred formulou, takže vlastne hneď ako skončí hokej v nedeľu, tak rovno potom mi ide formula, takže aká náhodička, takže to budem v nedeľu pekne dlho pri televízore teda a zajtra večer už takisto, takže veľmi sa teším. Dámy a páni, ale to už je pre dnešok naozaj všetko. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám všetky dnešné 4 videá z F1 2020 páčili. Takže nakoniec predsa len ešte taký menší návrat do tejto hry. No a ešte k tomu predchádzajúcemu tretiemu videu dnešnému, tak pokiaľ by ste naozaj mali nejaký ten záujem, že by ste chceli vidieť nejaké tie reverse okruhy, teda okruhy naopak aj iné než tie, ktoré som natáčal, tak určite môžete napísať do komentárov, že ktoré by ste chceli vidieť a ja sa potom pokúsim z toho spraviť samostatný diel. Ale teraz nasledujúce 2 týždne žiadne hry nebudú, pretože podobne ako pred 2 rokmi, keď boli majstrovstvá sveta u nás na Slovensku, Bratislave a Košiciach, tak vám každý deň budem prinášať také čerstvé informácie, či už zo zákulisia, z našich zápasov, aké sú bodové stavy, ako nejaké zaujímavé momenty a tak ďalej. Takže proste také informácie z prvej ruky, ako sa hovorí, vám budem prinášať vždycky večer po... Vlastne večer vždycky ako bude končiť ten hrací deň, takže máte sa na čo tešiť. Ale ešte k dnešným videám, takže pokiaľ sa vám všetky dnešné 4 videá páčili, tak určite pod ne nezabudnite hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to už je pre dnešok naozaj všetko, dámy a páni, ja vám ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám všetky 4 dnešné videá z F1 2020 páčili. No a pokiaľ naozaj by ste mali záujem aj o iné okruhy, ako by vyzerali naopak, okrem tých, čo sme dneska jazdili, tak napíšte do komentárov a po majstrovstvách sveta, keď sa vrátime ku hram, by som to nejaký ten diel natočil, pokiaľ budem mať čas samozrejme. Tak to už je naozaj všetko. No a zajtra sa nám začína nová séria a to práve tá spomínaná séria tých informácií alebo noviniek z prvej ruky z majstrovstiev sveta 2021 v Lotyšskej lige, teda v hokeji samozrejme majstrovstiev sveta v hokeji v Lotyšskej lige, tak ktoré budem prinášať vlastne až do nedele, to je tuším koľkého? To je tuším 6. ak sa nemýlim, 6. júna. Od 21. mája do 6. júna by mali byť majstrovstva, pokiaľ sa niečo nezmení, takže nasledujúce 2 týždne a 2 dni sa môžete tešiť na tieto špeciálne videá. Takže nasledujúce vyše 2 týždne žiadne hranie, ale iba čerstvé informácie z majstrovstiev sveta v hokeji. Takže tak, to už je naozaj všetko, ja sa s vami pre dnešok lúčim, užite si pekný zvyšok dnešného dňa, no a do zajtrajších, no a zajtra držme našim Slovákom palce proti Bielorusku a do zajtrajšieho prvého informačného videa z majstrovstiev sveta a respektíve do mojich ďalších videí alebo ďalších streamov na mojom kanáli. Do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.